Košice! Košice! Bol to ťažký zápas, ani nie tak z dôvodu sily súpera, ako z dôvodu, že predsa len jeden vrchol sme absolvovali v utorok a tým pádom družstvo automaticky po nejakom uvoľnení a po tých oslavách predsa len nevedelo dosť dlho nájsť ten rytmus správny. Ešte dobre, že dneska ku tradičným strelcom alebo ku tradičnej strelkyni Kvigli a z časti aj Tiany sa pridali najmä mladé hráčky, či už Katka Pindrochová, ale najmä Barča, ktorá dneska naozaj zabrala, čo som veľmi šťastný. A tak ako povedal kolega z Dieru, myslím si, že chlieb sa lámal až v poslednej štvrtine, tých posledných 7-8 minútach, keď sa naozaj možno odzrkadilo to, že naše družstvo je kondične určite na tom lepšie pripravené a dokázali sme ten zápas jasne zvíťaziť. Myslím, že 20 bodov je troška kruté pre Dieru. Moje mérke je schnell es wollt nämlich aus ihr hat a Jüre len ja zum da sie mit kennt den Weg ist über Wohnung schagot ist nicht und nach ist öt Match ja zum Kukaruja hedelen ich mir ist schon öt mérkőzés is után nagyon nehéz volt megint koncentrálni és két nap múlva megint 100%-os teljesítményt létesülni. Azt hiszem a meghatározó a mai mérkőzésen az volt, hogy az utolsó 10 percben mégiscsak nagyobb volt a bővebb volt a kispadunk és mégiscsak a játékosok erő is más volt, főleg Kvigli, aki meghatározó játékos volt a mai meccsbe, és én nagyon örülök azért is, hogy ma főleg a két fiatal játékosunk Balintová, meg Pindrochová dobott több mint 10 pontot, és segített a sima győzelemhez.